Vítam vás v dnešnom mojom videu. Dnes sa nachádzame na strednej škole, niekde na Slovensku. Nechcem menovať, konkretizovať, nejakým spôsobom udávať polohu a dal som si záležať na tom, aby som poskrýval všetky tie elementy, ktoré sa nejako vo videu nachádzajú a ktoré by vás mohli na túto lokalitu naviesť. Dá sa povedať, že ľudia z okolia a ich priatelia, kamaráti, dokonca aj ľudia, ktorí to napríklad študovali, môžu vedieť, o akú lokalitu sa jedná, samozrejme, avšak ľudia z ďaleka o tomto nemajú ani poňatia a určite sa nechcem pričiniť tým, že by som tým ľuďom dal nejakú informáciu navyše. Toto miesto bolo pre mňa veľmi zaujímavé, nakoľko sa jedná samozrejme o strednú školu a tým dá sa povedať, že neboli sme v toľkých objektoch podobného charakteru. A čo ma veľmi zaujalo, bolo to, že jednak som sa trošku vrátil v čase, keď som ešte študoval. A zasa na druhej strane ma veľmi baví to, keď prídeme na miesto, kde už nie sú ruiny, ale naozaj ma bavia miesta, ktoré ešte sú nejakým spôsobom zachovalé, majú tú svoju identitu. A dá sa povedať, že z tých miest ešte dokážete vyčítať, akým spôsobom sa tam zrejme pracovalo, akým spôsobom to fungovalo a podobne. Na pravej strane sa akurát nachádza vchod do telocvične, tam sme sa bohužiaľ nedostali, čo ma mrzí, avšak nevyužívame hrubú silu ani nič podobné. A na jednej strane ma síce mrzí, že sme sa do tej telocvične nedostali, ale na strane druhej vlastne by ma mrzelo, kebyže sme sa do tej telocvične dostali nejakým násilným spôsobom. To znamená, že čo je pre nás otvorené, tam sa dostaneme, kde je zamknuté, je bohužiaľ zamknuté a toto sa snažíme akceptovať. Čo sa týka samotného objektu, nechcem k tomu hovoriť veľa informácií, dá sa povedať, že informácií k tomu je dosť. Hej, hlavne preto, že sa jedná o strednú školu. Je to, dá sa povedať, v princípe známy objekt, pretože ľudia tam študovali, vystriedalo sa tam tisíce žiakov. V okolí, dá sa povedať, tých ľudí je to známa budova. A určite sa nechcem pričiniť o to, aby som dal vo videu nejaké tie indície, na základe ktorých by sem začali chodiť nejakí zvedavší. Všetko podstatné a dôležité, čo som chcel, som vám v tom videu povedal. Nechcem tu dávať veľa informácií, snažím sa nejakým spôsobom zakryť čo najviac nejakých aspektov, ktoré by vás k tomuto miestu mohli naviesť. Samozrejme, tí šikovnejší a ľudia z okolia budú vedieť, o čo sa jedná, tí, ktorí bývajú ďalej, tak určite to nezistia. A teda dúfam. A ako som ho spomínal, bola to pre mňa veľmi zaujímavá skúsenosť navštíviť toto miesto, bolo to veľmi fajn, mám z toho radosť. A to asi tak všetko, čo vám k tomu môžem povedať. Samozrejme dúfam, že sa vám bude video páčiť a prípadne zanechajte nejaký komentár alebo kľudne sa môžete niečo opýtať, čo by vás zaujímalo. A nech sa vám darí.
Ďakujem.